Odbor multimédia pripraví žiaka na spracovanie komponentov, ako je 2D grafika a print, tvorba publikácií a prezentácií, spracovanie audiovizuálnych diel, filmových efektov, fotografia, syntéza hudby, tvorba webových aplikácií, 3D modelovanie a animácie, počítačové hry a napríklad také komplexné diela, ako sú e-learningové vzdelávacie materiály doplnené textom, ilustráciami, simuláciami, interaktívnymi príkladmi a testami na overovanie vedomostí a zručností. Žiakom sa dostanú aj informácie z elektroniky potrebné pre pochopenie funkcie zariadení na spracovanie audio a videosignálov. V bloku Digitálna technika sa naučia architektúru počítača a počítačových sietí, neskôr programovať v jazyku Java, PHP, MySQL, skriptovacích jazykoch pre tvorbu webu a hier, úvod do programovania aplikácií pre mobily a objektové programovanie. Predpokladané uplatnenie absolventov je v grafických, reklamných, rozhlasových, hudobných a televíznych štúdiách, vydavateľstvách, webových portáloch, firmách pre interiérový dizajn a vzdelávacích inštitúciách. Odbor pripravuje aj pre vysokoškolské štúdium prioritne na technických vysokých školách. V odbore multimédia je možné pokračovať napríklad v Žiline, v Košiciach a Brne. ČVUT Praha tiež otvára odbory počítačové hry a grafika, virtuálna realita a podobne. Tvorivé osobnosti sa hlásia aj na umelecké vysoké školy, Akadémiu umení a VŠMU v Bratislave.